Milí priatelia, vitajte pri videonávode ku kartovej hre The 12. V tejto hre sa ako apoštoli vydáme na misie po Galilei, tak ako nás Ježiš poslal. Uzdravovať chorých, vyháňať zlých duchov, kriesiť mŕtvych a ohlasovať príchod Božieho kráľovstva. V tomto videonávode si vysvetlíme, ako treba The 12 hrať a vyhrať, to už bude na vás. Cieľ je veľmi jednoduchý. Obrátiť čo najviac dedín a miest pre Božie kráľovstvo a teda vďaka tomu získať čo najviac bodov. Moje meno je Attila a som jedným z autorov tejto hry. Balenie hry obsahuje 12 kariet apoštolov, 108 kariet požehnaní, 20 kariet víziev, 8 kariet dedín, 8 kariet miest, 8 anonymných kariet dedín, 8 anonymných kariet miest a brožúrku s pravidlami. Na začiatku si každý hráč náhodne vyťahne kartu apoštola a položí si ju pred seba. Prečíta svoje meno a svoju špeciálnu schopnosť. Túto schopnosť môže apoštol počas celej hry používať. Potom sa premiešajú balíky kariet dedín, miest, požehnaní a víziev a spolu s balíkmi anonymných dedín a miest sa umiestnia do stredu stola. Každý hráč si potiahne 3 požehnania do ruky z balíku požehnaní. Hru začína najmladší hráč a ďalej sa pokračuje v smere hodinových ručičiek. V každom ťahu si hráč vyberie jednu z dvoch možností, modlitbu alebo misiu. Pri modlitbe si hráč potiahne 2 požehnania z doberacieho balíčka. V tomto ťahu však nemôže plniť výzvy. Potiahnuté požehnania nestačí mať na ruke. Pre ich využitie si ich hráč potrebuje aktivovať počas svojho ťahu alebo aj mimo neho, tým, že ich položí pred seba. Aktivované môže mať naraz maximálne 3 požehnania. Tieto karty mu zostávajú k dispozícii, kým ich nespotrebuje na misiu, teda nemôže ich vziať naspäť na ruku. Na ruke môže mať tiež maximálne 3 požehnania. Ak sa hráč rozhodne vo svojom ťahu pre misiu, pozve do nej ďalšieho hráča, ktorý môže pozvanie prijať aj odmietnúť. Ak by hráčovo pozvanie odmietli všetci hráči, môže si vybrať niekoho, kto ho už odmietnúť nemôže. Akokoľvek k tomu dôjde, takto vznikne misijná dvojica. Vo dvojici sa potom spoločne dohodnú, či budú získavať dedinu alebo mesto. Na dedinu treba splniť 3 výzvy, na mesto 5 výziev. Hra obsahuje 5 základných typov výziev. Výzva na uzdravenie, výzva na exorcizmus, výzva na kázanie a 2 špeciálne výzvy, neprijatie a smrť. Ako ste mohli vidieť, niektoré výzvy majú rôzne úrovne, od 1 do 3. Výzvy sa plnia pomocou aktivovaných požehnaní. Hráči musia zahrať také požehnania, ktoré zodpovedajú typu výzvy a majú dostatočnú silu, podľa úrovne výzvy. Uvedieme pár príkladov. Na misii v dedine sa objavila výzva na exorcizmus 3. Jednou z možností, ako ju splniť je, že zahrám aktivované požehnanie exorcizmus so silou 3. Ďalšou možnosťou však je, že túto silu môžem vyskladať aj z viacerých kariet požehnaní a silu sčítať. Keďže sme na misii dvaja s nejakým spoluhráčom, iným apoštolom, môžeme aj spoločne sčítavať naše požehnania. Takisto môžu hráči jedným požehnaním splniť viacero výziev. Výzvy sa odhaľujú postupne. Ak výzvu ako dvojica dokážeme splniť, pokračujeme ďalej, teda odhaľujeme ďalšiu výzvu a tak pokračujeme dovtedy, kým splníme 3 výzvy pri obracaní dediny alebo 5 výziev pri obracaní mesta. Medzi výzvami sa môžu objaviť aj špeciálne výzvy, ktoré sa neplnia aktivovanými požehnaniami. Jednou z nich je smrť. Na túto výzvu si treba potiahnuť vrchnú kartu z doberacieho balíčka požehnaní a v zápätí ju aj odhodiť. Ak táto potiahnutá karta je uzdravenie, výzva je splnená a dokonca celá misia je splnená. Hráči už nemusia splniť žiadne ďalšie výzvy pre získanie dediny či mesta. Ak potiahnuté požehnanie nie je uzdravenie, misia je neúspešná a ďalší postup vysvetlíme za chvíľu. Poslednou výzvou je neprijatie. Táto výzva sa ako jediná nedá vyriešiť. Keď sa objaví, misia je neúspešná a karta dediny či mesta, ktoré sme sa snažili obrátiť, ide preč z hry, keďže nás tam neprijali. Kartu neodporúčame v hneve roztrhať, môže sa vám zísť pri ďalšej hre. Ak dokážeme splniť všetky výzvy, zahráme požehnania s čo najnižšou možnou silou pre splnenie výziev. Ak obaja hráči máme rovnaké požehnanie, prednosť v hraní kariet požehnaní má hráč, ktorý je na ťahu. Ten zároveň získava aj kartu dediny či mesta, ktoré získavali, a druhý hráč, ktorý bol do dvojice pozvaný, získava anonymnú kartu dediny či mesta.
Ak niektorú z misií nedokážeme splniť, misia sa pre nás skončí neúspešne. Zahráme požehnania, ktoré boli potrebné pre splnenie víziev a aj požehnania toho typu, ktoré nám nestačili na splnenie misie, keďže sme sa o to pokúsili, ale nestačilo. V takomto prípade splnené výzvy otočíme tvárou dole a nesplnenú necháme tak, ako je. Totiž v najbližšom kole sa môže akákoľvek misijná dvojica pokúsiť dokončiť obrátenie tejto dediny či mesta, ktoré je načaté, až kým neprejde celé herné kolo a na ťahu bude zas ten apoštol, ktorý pôvodnú misijnú dvojicu vytvoril na túto misiu. Vtedy sa splnené aj nesplnené požehnania zahadzujú do odhadzovacieho balíčka a získavanie danej dediny či mesta začína odznovu. V rámci jedného ťahu sa dá získavať len jedna dedina či mesto. Ak má hráč na konci svojho ťahu viac ako 3 karty požehnaní, môže ich buď aktivovať, ak tam ešte má miesto, alebo zahodiť do odhadzovacieho balíčku. Získané dediny a mestá ponúkajú špeciálny efekt pre hráča, ktorý ich vlastní. Efekt funguje pri získavaní dediny či mesta, ktoré je v danej farebnej skupine. Napríklad, ak mám Chazor a budem získavať Safed, ktorý je tiež v oranžovej skupine, budem mať pri plnení víziev plus 1 silu exorcizmu. K1 znamená plus 1 silu kázania, U1 znamená plus 1 silu uzdravenia a NX znamená, že v tejto farebnej skupine na mňa nefunguje neprijatie. Keď sa minú všetky karty dedín a miest, hra sa končí. Hráči si spočítajú všetky získané body. Za karty dedín a anonymných dedín získavajú 1 bod. Za karty miest a anonymných miest získavajú 2 body. Vyhráva hráč s najväčším počtom bodov. S dobrým pocitom však môže odchádzať každý, kto si hru užil, naučil sa niečo nové z Biblie, alebo je inšpirovaný životom apoštolov do vlastného života. V prípade ďalších otázok nám neváhajte napísať do komentára a my vám radi odpovieme. Zatiaľ sa s vami lúčime a prajeme veľa pekných chvíľ pri hraní The 12.